Som veľmi rád, že tu dnes môžem s nami privítať hostku, jednou pani docentka Henrieta Moravčíková. Pani docentka Moravčíková pôsobí na Ústave stavebníctva a architektúry Slovenskej akadémie vied. A naša dnešná hostka je odborníčkou v oblasti teórie, kritiky a histórie architektúry. Pani docentka Moravčíková sa konkrétne zaoberá skúmaním architektúry 20. storočia a venuje sa tiež otázkam ochrany moderného architektonického dedičstva. Naša dnešná hostka je autorkou celého radu kníh a štúdií v tejto oblasti a mnohé z nich potom si môžete neskôr pozrieť tam v tej zadnej časti miestnosti. Ale dovolte, aby som v tejto chvíli najprv dal už slovo našej dnešnej hostke, aby nám teda objasnila, či môže byť a či je slovenská architektúra totalitná. Ďakujem pekne, povedali mi, že musím hovoriť do mikrofónu, je to zvláštne, ako keby sme moderovali nejaké kultúrne podujatie a pritom budeme hovoriť o architektúre. Dovolím si hneď na začiatku trošku zapolemizovať s úvodnými slovami. Väčšinou historici a politológovia hovoria, že na Slovensku sa v podstate totalitný režim, ak vôbec, lebo ešte aj nad tým dávajú otáznik, vyskytoval len vo veľmi krátkych historických úsekoch. Jedným bol totalitný režim Slovenskej republiky, ktorá fungovala na našom území počas druhej svetovej vojny. A druhým bola krátke obdobie komunistickej diktatúry od roku 1948 zhruba do 1953 roku. Po tomto čase, teda po určitom kolapse toho stalinistického systému riadenia komunistickej krajiny už vlastne vyprchal aj ten náboj, ktorý ten režim, ten totalitný náboj, ktorý ten režim mal. A toto obdobie sa zvykne potom označovať buď ako posttotalitné, ako ho označil bývalý prezident Československa Václav Havel, alebo sa zvykne označovať ako autoritatívne alebo autoritárske. Nebudem však ja vám tu dnes rozprávať o politike až tak veľmi, aj keď tá téma bezprostredne s politikou samozrejme súvisí. Nakoľko vôbec môže architektúra byť totalitná, to je veľká otázka. Tie všetky štyri, ktoré vidíte na tom obrázku hneď prvom, sa dajú označiť ako totalitné a dokonca niektoré z nich ste určite už aj počuli, že sa ako totalitné označujú. Hovorí sa, že ten totalitný rozhlas bratislavský nie, alebo tá totalitná Petržalka, to je myslím si celkom bežné označenie na tieto typy architektúr. Už málo kto povie na budovu Národnej banky, že je totalitná, to asi málo koho napadne. A možno aj koho napadne, že totalitné je toto. Nová Dubnica, socialistické mestečko. Pokúsim sa teraz prejsť cez také nejaké príklady a porozprávať vám, že aká vôbec bola súvislosť medzi tým spoločenskou objednávkou, to znamená medzi tými, ktoré architektonické dielo objednali a zaplatili, tými, ktorí ho naprojektovali, teda architektmi, a v konečnom dôsledku tými, ktorí ho užívali, to znamená ľuďmi, ktorí sa v tomto prostredí nakoniec ubytovali alebo v ňom začali pracovať. Poďme hneď k tej najstaršej z tých všetkých totalitných, ktorých som vám tam na úvod ukázala. Postavili ju v 38. roku, takže by ste sa mohli celkom objektívne opýtať, že čo vám to tu trepem, veď teraz som povedala, že totalitný režim začal až po vzniku slovenského štátu, teda v 39. roku. Práve tu sa nádherne ukazuje na tomto príklade, ako je relatívne to spojenie medzi architektonickou formou, to znamená medzi tým, ako ten dom vyzerá, a tým, aké je jeho ideologické pozadie, to znamená, či sa chce zapáčiť tomu režimu, alebo či sa chce zapáčiť nejakej vládnej ideológii, alebo niečo podobné. V každom prípade, keď Národnú banku objednávali ešte demokratický režim Československej republiky, bolo to prostredníctvom architektonickej súťaže, takže stále nič totalitné. A vyhral tú súťaž architekt Emil Beluš, ktorý bol v tom čase veľmi slávnym československým architektom. Napriek tomu, tá forma, my, architektonickí historici, nehovoríme, že je totalitná. Prečo? Hovoríme to nie celkom preto, že si túto formu veľmi dobre
adoptoval ten režim, ktorý potom nasledoval, to znamená ten fašistický režim Slovenského štátu, a s obľubou práve pred touto impozantnou monumentálnou stavbou poriadal svoje manifestácie. Ale hovoríme to skôr preto, že architektonická forma, ktorú Beluš použil na Národnej banke, sa nejak veľmi až podozrivo podobá práve na tieto architektonické formy, ktoré vidíte na tých obrázkoch teraz. Konkrétne formy, ktoré ešte pred niekoľkými rokmi predtým postavili v Taliansku. V Taliansku, ktoré už vtedy bolo ovládané Mussolinim, v Taliansku, ktoré už vtedy bolo fašistickou diktatúrou, teda totalitným režimom. V čom je tá forma taká výnimočná, alebo prečo by sme ju mohli povedať, že predsa len má nejaké znaky, ktoré s totalitarizmom súvisia? Skoro každý totalitný režim sa vždy snaží reprezentovať sa niečím monumentálnym. Veľkou formou, veľkou architektúrou, snaží sa ovládnuť priestor, snaží sa čo najviac zapôsobiť na tých divákov, to znamená na svojich občanov. Snaží sa byť viditeľný, snaží sa ovládať verejný priestor, snaží sa demonstrovať súčasne svoju čistotu, krásu, jednoduchosť. To bolo veľmi charakteristické práve pre Talianov. Ten ich štýl sa zvykne v histórii architektúry nazývať talianským racionalizmom. A samozrejme, že nemohol ostať bez odozvy aj v ostatných kusoch Európy alebo štvrtiach Európy. A samozrejme aj na Slovensku architekti vnímali, že v Taliansku sa tvorí niečo nové, niečo zaujímavé. No tak sa tým inšpirovali. A obávam sa, že Emil Beluš ani len netušil, aké spoločenské zriadenie v tom čase v Taliansku prevládalo, a vôbec netušil nič o ideologickom pozadí tejto architektúry, napriek tomu ho očarila. V tom istom období veľmi podobné formy, skoro na nerozoznanie podobné, rozvíjalo v Európe aj iné spoločenské usporiadanie. Bolo to Nemecko, Nemecká ríša. V tom čase už pod vládou Adolfa Hitlera jasne totalitná spoločnosť. A je zvláštne alebo zaujímavé, že sa dopracovali architekti úplne rovnakému architektonickému výrazu aj vo fašistickom Taliansku, aj v tom nacistickom Nemecku. Vždy to boli tie monumentálne formy, to vrátenie sa naspäť k nejakým antickým vzorom, vidíte to v tých vysokých stĺpoch, určite si spomeniete, keď ste na dejepise preberali starý Rím alebo Grékov, že sa všade vyskytovali vysoké stĺpy a ten charakteristický antický rád alebo poriadok. A to si samozrejme totalitné režimy veľmi radi požičiavali túto formu, lebo to vzbudzovalo vážnosť, vzbudzovalo to takú tú historickú prítomnosť, niečo, čo ich navždy vpečatí do dejín. No pochopiteľne, nebol to jediný Emil Beluš, ktorý sa na Slovensku niečím takým inšpiroval, boli to aj ďalší architekti. Dokonca by som povedala, že tento spôsob stavania prekvital práve už potom v období, kedy sa naozaj vlády ujal totalitný režim a kedy už na Slovensku môžeme hovoriť o nejakých atribútoch, ktoré môj predrečník pomenoval na začiatku, že sa ten režim snažil v období Slovenského štátu vojnového ozaj ovládnuť všetky zložky ľudskej existencie v rámci toho štátu. Tu vidíte na jednej strane architektúru, ktorá sa určite v mnohom ponáša na tie príklady, ktoré sme videli z Ríma, alebo teraz Forli. Forli je také malé mestečko na východnom pobreží Talianska. Dôležité bolo preto, že sa tam Mussolini narodil. Takže podobnosť medzi tým, čo vzniklo vo Forli, alebo tým, čo vznikalo v Berlíne, alebo iných nemeckých mestách v tom čase, a tým, čo navrhol architekt Otto Reichner pre malé mesto na Slovensku, pre Žilinu, je zjavná. Vidíte tam znova tie stĺpy, vidíte tú monumentalitu, dokonca ešte kameň používali ten istý, pretože biely mramor alebo travertín sa považoval za vyjadrenie naozaj niečoho skvostného, čistého, bol to ideál krásy pre to obdobie. Tu vidíte aj ďalšiu zaujímavú súvislosť, že už to tentokrát nebolo na Slovensku len o architektonických formách, ale bolo to aj o politických súvislostiach. Tento tučný pánko je prezident Tiso. Nebývalo to veľmi často na Slovensku a vôbec to nie je časté, aby prezidenti chodili poklepkávať po základných kameňoch nejakých architektonických diel.
Akurát, že toto architektonické dielo bolo pre ňo mimoriadne dôležité. Ten dom vznikal ako sídlo katolíckej cirkvi v Žiline. Žilina bola veľmi známa ako centrum Hlinkovej národnej strany. To znamená, že bolo to svojím spôsobom mesto, ktoré ašpirovalo na to, aby bolo hlavným mestom toho totalitného slovenského štátu. Preto si aj tak ohromne považovali, že môže vzniknúť takéto dielo, preto si to Tiso považoval a išiel tam ten kamienok poklepkávať. Súvislosti. Prečo by sme možno mohli túto architektúru zo všetkého najviac, čo vám tu budem dnes ukazovať, považovať za totalitnú? Keď ju budovali, vybúrali kvôli tomu všetky domy, ktoré stali okolo, pretože si zobral architekt spolu s tým objednávateľom, teda katolickou cirkvou alebo jej reprezentantmi v Žiline, takú ideu, že práve tento dom s veľkými nádhernými schodami bude slúžiť ako hlavný nástup do centra Žiliny. Vôbec ich netrápilo, že už tam niečo predtým stálo, veľmi charakteristické pre totalitný režim, lebo keď tam niečo stojí, môžeme to predsa zbúrať. A ešte vhodnejšie je, keď to náhodou vlastnia takí občania, ktorí vlastne za plnohodnotných občanov toho štátu ani nepovažujeme. Takže domy, ktoré stali na tomto území, boli vyvlastnené židovským obyvateľom Žiliny a samozrejme zbúrané. Na ich mieste bol postavený ten nový reprezentačný dom. Ešte taká pikantéria možno, že každá veľká stavba, každá monumentálna stavba stojí veľa financií. V Žiline si aj s tým celkom dobre poradili, pretože tú židovskú komunitu mali pomerne silnú, takže od jeho vyvlastneného majetku bola fúra. Ten odpredali a za financie, ktoré takto získali, mohli práve tento krásny reprezentačný dom so všetkými tými atribútmi toho totalitného nazerania na architektúru postaviť. Dnes sídli v tomto dome mestské divadlo. Nikoho ani vo sne nenapadne vrácať sa naspäť k histórii tejto stavby. A možno len ako taký vtip na okraj, že keď sme prišli do Žiliny predstaviť túto našu knižku, leží aj tam, ktorá, ale môžem vám ju nechať na pozeranie, páči sa, ktorú sme vydali v súvislosti so skúmaním tohto totalitarizmu na Slovensku, ako sa premietol do architektúry, tak sme prišli dať v Žiline na magistráda. A hovoríme tej vicestarostke, že no, tu sme vám doniesli knihu, je tam aj zo Žiliny jeden príklad. Ona, že áno, a že ktorý? A my, že no, mestské divadlo. Mestské divadlo, ježiš, no, to ste sa pomýlili, to nepostavili v totalitnom režime, ako ste mohli takú chybu robiť. To znamená, že ani len ľudia, ktorí vlastne, a to podotýkam, že tá pani pracovala predtým na stavebnom úrade, to znamená, že mala aké také vzdelanie, ktoré by mohlo napovedať, že by mala vedieť niečo o histórii svojho mesta, tak už vôbec im to nedochádza, že práve táto architektúra vlastne v Žiline symbolizuje v najväčšej miere prítomnosť toho režimu, ktorý nazývame totalitným a previazania toho režimu s architektúrou. V skutočnosti by sme o tejto architektúre možno vôbec ani nehovorili alebo nemali dôvod o nej hovoriť, keby to bola nejaká priemerná architektúra. Ale napriek tomu, že vznikala v takých podmienkach, ako vznikala, tak ju vlastne môžeme označiť za pozoruhodnú. Ukážem vám ešte niekoľko takých paralel, ako sa s určitým posunom isté inšpirácie z rozvinutých totalitných režimov európskych dostávali do nášho prostredia. Vidíte na tých rokoch, že niekedy to bol až 10-ročný posun alebo takmer 10-ročný posun medzi tým, čo vymysleli Taliani pre svojho totalitného šéfa Mussoliniho a čo potom vymysleli v zápätí Slováci alebo teda v zápätí o 10 rokov pre svojho totalitného šéfa. Tí sa zase slovenskí architekti. Myslím si, že je každému viac než jasné, aké asi podobnosti medzi týmito dvoma architektúrami sú. Neviem, či vám niečo hovorí spojenie Dunajský veľtrh. Asi skôr nie. Dunajský veľtrh bol medzinárodný veľtrh, ktorý sa na pôde Bratislavy odohrával od začiatku 20. storočia a vlastne tieto príklady, pardon, ktoré tu vidíte na obrázkoch, tak
Tak to sú projekty na toto výstavisko na mieste, kde dnes sa nachádza zvyšky bývalého parku kultúry a oddychu. Dokonca niektoré tie budovy, ktoré tam dodnes stoja, ešte pochádzajú z tohto návrhu. A čo je zase taká pikantéria, súvisí to bytosne s tým, že keď niečo sa v rámci totalitného režimu plánuje, sa to plánuje vo veľkých mierkach a aj sa to dokáže uskutočniť vo veľkých mierkach, pretože samozrejme tým, že ako sme počuli, totalitný režim ovláda všetko v tej krajine, tak vie zabezpečiť, že má dostatok miesta na to, aby si mohol niečo stavať, má dostatok financií. A takisto to bolo aj v tomto prípade, že si vedel vlastne zabezpečiť územie pri Dunaji, vedel zregulovať Dunaj, vedel vytvoriť podmienky na to, aby tam mohla takáto veľká stavba sa realizovať, aj keď samozrejme nie celkom práve táto exponovaná architektúra s tou vežou nakoniec nebola postavená. Nie všetky realizácie alebo nie všetky architektúry však nevyhnutne musia byť také monumentálne, ako sme si ukazovali doteraz. Tu vidíte celú prehliadku toho, čo sa na území Slovenska stávalo vlastne počas vojny, to znamená v bytostne totalitnom režime. Začína to architektúrou Union Banky na Gröslingovej ulici v Bratislave, ktorú možno viacerí z vás ste už zaregistrovali, to je tá prvá na obrázku. Pokračuje to na Račianskej obytnou kolóniou Dynamit, ktorá bola postavená pre zamestnancov továrne Dynamit Nobel, ktorá vyrábala výbušniny a vtedy bola v nemeckom vlastníctve. Alebo kolónia Palener, ktorú ste si možno všimli, keď ste boli na prechádzke v Horskom parku, ktorú zase postavili pre inú nemeckú firmu, ktorá v tom čase na Slovensku pôsobila. Vidíte, že vlastne formálne alebo vzhľadovo ani jedna z týchto architektúr už nepripomína tie monumentálne diela, ktoré sme videli predtým. A je to presne tá druhá stránka toho premýšľania, ako by mohol totalitný režim zaujať svojich občanov. Buď monumentálnymi dielami vo verejnom priestore, alebo práve naopak veľmi útulnými, takými ľudomilými a romantickými realizáciami pre ich každodenný život. Nemci na to mali výstižné pomenovanie Heimatstil, tak štýl domova, alebo štýl, ktorý mal pripomínať domov a mal ľuďom evokovať, že sa v tých svojich dielach cítia, v tých svojich obytných budovách cítia naozaj ako doma. Všetci títo architekti, ktorí sú tu spomenutí, či už to bol Ernst Steiner, alebo Julius Porson, alebo Franz Michel, boli architekti nemeckej národnosti, ktorí vlastne v období slovenského štátu v podstate boli nútení pre režim pracovať. Dokonca boli nútení do takej miery, že tu existovala tzv. Aufbaufdienst, to znamená výstavová služba, v ktorej museli povinne odvádzať isté hodiny práce, práve preto, že boli Nemci a mali slúžiť teda propagácii týchto nemeckých cieľov alebo propagácii cieľov Nemeckej ríše. Boli však aj iní architekti, ktorí v totalitnom režime tvorili a možno by ste povedali, že veď to je vlastne skoro to isté, tiež nejaký Heimatstil. A pritom je to niečo, čo vznikalo úplne na opačnom pole toho spektra. Architekt Ladislav Foltin, ktorý navrhol tento dom, bol židovský architekt, a počas druhej svetovej vojny sa ukrýval vo Vysokých Tatrách a túto zámkovského chatu, ktorú si všetci poznáte, keď ste sa niekedy vydali na túru do Vysokých Tatier a chceli ste sa dostať do Malej studenej doliny, tak určite ste si tu dali pivo alebo niečo podobné. Postavili ju tam pre známeho horolezca, horského vodcu zámkovského, ktorý sa preslávil, potom už teda sa to po vojne až prevalilo, ale vtedy sa našťastie nepreslávil, ale vedelo sa o ňom, že sa tam ukrývajú Židia a komunisti a proste všetci možní, ktorí sa nemohli ukazovať na verejnosti v mestách, tak práve tu našli útočisko a medzi inými aj architekt Foltin. Totalitný režim dokonca dokáže produkovať aj takéto diela, ktoré nemajú s tou krásnou architektúrou odkazujúcou na antiku vôbec nič spoločné. Architekt, ktorý projektoval pracovné tábory pre židovskú komunitu na Slovensku, kde boli občania Slovenska odvádzaní nútene na to, aby vykonávali nejakú prácu a súčasne boli tieto tábory prestupnými stanicami k ich transportu do koncentračných táborov dominantne na poľskom území,
tak tento architekt Andreas Steiner nebol žiaden Nemec, bol to Žid, ktorý bol zamestnaný v ústrední Židov, organizácii, ktorá mala počas slovenského štátu na starosti všetko, čo súviselo so židovským obyvateľstvom, a teda medzi iným mala na starosti aj projektovanie týchto pracovných táborov. Takže Andreas Steiner, ktorý bol počas Československej republiky v 30. rokoch jedným z najvýznamnejších architektov na Slovensku, dal by sa povedať v Československu, pretože postavil krásne vily a bytové domy rovnako v Bratislave ako v Brne, sa nakoniec na sklonku svojej kariéry zaoberal tým, ako umiestniť čo najväčšie množstvo ľudí do čo najlacnejších barakov a racionálne ich rozložiť na Zelenej lúke nedaleko Novákov. Takže aj takto sa môže totalitný režim premietnúť do architektúry, ak tu ešte vôbec možno o architektúre hovoriť. Slovenská spoločnosť, ako som spomenula na začiatku, zažila dve také kľúčové obdobia, ktoré môžeme označiť za totalitné. Jednak ten vojnový slovenský štát a jednak potom diktatúru komunistickej strany, ktorá sa ujala moci po 48. roku. A táto diktatúra sa takisto veľmi výrazne premietla do architektúry. A nielen do architektúry, ale aj do umenia. Bolo to tak ani nie preto, že by si architekti tentokrát vyberali nejaké vzory, lebo ešte aby som doplnila k tomu predchádzajúcemu obdobiu, vlastne ten slovenský režim vojnový, to režim toho slovenského vojnového štátu nikdy nebol schopný formulovať, že nám sa páči takáto architektúra a vy, architekti, všetci musíte teraz takto stavať. To nikdy nedokázali. Boli rôzne zjazdy, rôzne mítingy pracovníkov z oblasti umenia, kde sa pokúšali nejak definovať, že ako by asi mala vyzerať tá úžasná slovenská architektúra, ale nepodarilo sa im to. Už oveľa lepšie alebo sofistikovanejšie na tom boli práve v období tej komunistickej diktatúry, pretože v Sovietskom zväze sa vtedy v oblasti umenia etablovala taká umelecká doktrína alebo taký umelecký vzor, presvedčenie, že by sa mala architektúra aj umenie vrátiť preč od tej abstraktnej modernej architektúry navspäť niečomu zrozumiteľnému pre široké masy, že by sa mala približiť k histórii, že by mala brať vzory práve z takých období, ktoré boli charakteristické pre šlachtu alebo neviem koho. A tieto šlachtické vzory by mala sprístupniť širokým masám, to znamená proletariát, ktorý dovtedy nemohol ísť do palácov, mal v tých palácoch konečne bývať. A práve túto doktrínu sa vlastne stalinistickému sovietskému zväzu darilo celkom dobre rozpriestraniť alebo rozpustiť aj do ostatných komunistických krajín v Európe, všetkých prakticky, ktoré boli pod vplyvom Sovietskeho zväzu, či už si vezmeme Poľsko, Maďarsko, východné Nemecko alebo Rumunov, Bulharov, dokonca sa im to chvíľku darilo aj v Juhoslávii, až na to, že tí sa veľmi, veľmi rýchlo vzbúrili a spamätali. Vidíte tu zase meno architekta, ktorého sme už spomínali, Emil Belluš. Mohli by ste si myslieť, že bože môj, ten sa nechal nahovoriť naozaj na všetko. Aj sa nechal, ale bola to skôr existenčná otázka, nemal veľmi na výber. Práve v tom čase, keď projektoval internát Mladú gardu, ktorú asi tiež dobre poznáte na Račianskej ulici v Bratislave, ten internát, tak v Bratislave prebiehala tzv. Akcia B, neviem, či ste už o tom niekedy počuli. Bol to nápad, že nikto nemôže obývať väčší priestor ako, ja neviem, nejaký minimálny byt. Zacielili sa najmä na všelijaké buržoázne elementy a samozrejme architekt, ktorý mal vlastnú vilu, bol teda buržoázny element par excellence. Takže Belušovi hrozilo, že ho vyhodia z jeho vlastného domu a vysťahujú mimo Bratislavu. Nuž, čo by ste neurobili preto, aby ste mohli ostať vo svojom vlastnom dome, takže toto je to, čo dokázal Emil Belluš urobiť preto, aby mohol ostať vo svojom vlastnom dome. Zdá sa však, že jemu to nebolo až tak proti srsti. Napriek tomu, že hovoríme, ako totalitný režim zasahoval do tej architektonickej tvorby, tak keď si porovnáte tieto dve diela, dnešnú fakultu architektúry, vtedy pavilón teoretických ústavov, prvá budova vlastne Slovenskej technickej univerzity, ktorá sa po vojne postavila, s tým jeho predchádzajúcim dielom, tak,
tak vlastne až taký obrovský rozdiel ani nevidíte. Že zrejme to bolo niečo, čo tomu architektovi bolo prirodzené. Spomenie si niekto, že čo je toto? Super, perfektné. Ja som len chcela, že aby to bol jeden, ja by som vám potom dala taký darček. Tak na budúce, keď sa budem pýtať, tak prosím vás sa trošku prihláste a ja vám potom dám taký srandovný darček za odmenu. No jedným slovom, Belušovi to vlastne bolo úplne prirodzené. Všetko to, čo mu nejakým spôsobom nanútili v tom období totalitných režimov, to znamená návrat k nejakým klasickým princípom a odklonenie sa od abstrakcie modernej architektúry. On považoval za prirodzenú súčasť svojho architektonického vyjadrovacieho jazyka. To znamená, že to donútenie samozrejme bolo do určitej miery, ale do určitej miery to tak úplne prirodzene cítil. Takže opäť to ukazuje jednu z tých faziet toho vzťahu medzi totalitným režimom a architektúrou. Okrem toho, s architektami je to vôbec celé zložité. Niekedy ich ani nemusia vyhadzovať z domu a oni veľmi radi slúžia tým mocným, ktorí sú schopní realizovať ich architektonické diela. Týchto, čo tu vidíte na obrázku, vlastne v podstate ani jeden sa nepohyboval v totalitnom režime. Tento tu prvý, toto je Emil Beluš, pozrite sa, ako sa veselo chichoce. A to je preto, že práve sa mu podarilo podľa jeho projektu zrealizovať most kolonádovi v Piešťanoch. A to sa fakt, že nestávalo často, že prišiel prezident Eduard Beneš a ešte aj Milan Hodža, ktorý bol vtedy ministrom poľnohospodárstva, mu prišiel potriasať pravicou tomu architektovi. To je pre architektov strašne dôležité, lebo architekti sú rovnako ako všetci ostatní umelci mimoriadne marnomyselní a preto, keď niečo vytvoria, je pre nich ohromná podsta, keď to môžu aj zrealizovať, čím väčšie, tým lepšie. A samozrejme, keď im potom za to niekto ešte aj poďakuje, tak sa cítia veľmi dôležitý. To je úplne normálna ľudská vlastnosť, lenže na rozdiel od tých, ktorí urobia niečo maličké, tak architekti väčšinou ovplyvňujú naše životné prostredie svojimi veľkými stavbami, takže niekedy to môže mať naozaj fatálne následky. Druhý architekt, aha, tuto sa krčí, takisto sa hrozne teší, že bude môcť realizovať obrovskú stavbu, lebo tento pánko, ktorý tu na ňo dozerá, to je sám veľký Jan Baťa, ktorý vlastnil najväčšie továrenské impérium v tom čase v Československu a práve plánoval jednu obrovskú, najvyššiu budovu, ktorá sa mala v Zlíne postaviť. Okrem toho, to sú všetko sami architekti. Čipera je architekt a tento dokonca klačí. To je Lidie Gahura, slavný architekt. Všetci strašne chceli stavať pre Baťu, lebo Baťa bol bohatý. Baťa mal v rukách ohromnú moc a dokázal všetky ich sny a všetko to, o čom len premyšľal vtedejšia architektonická scéna, premietnúť do reality. Žiadna totalita, proste len silný investor. A koniec koncov aj tento tu architekt, Jan Svetlík. Viete niekto, kto je, čo je toto? Ale prihláste sa, prosím, nekričte. Čo je toto? Kto vie? Čo je to? Povedzte. Áno, super, prvý darček. Darček je cyklistická mapa po bratislavských sídliskách. Je to presne tak, toto je Slavín. A viete, kto je tento namosúrený pánko tu? To je Chruščov. Chruščov, vtedajší šéf Sovietskeho zväzu alebo ministerský predseda Sovietskeho zväzu, ako by sme to dnes povedali, ktorý sa prišiel pozrieť, že či to tí Slováci ten naozaj môžu v tej Bratislave postaviť. A Svetlík bol celý rozklepaný a celý rád, že taká veľká autorita hovorí, že dobre, môže to byť. To znamená, že tu vidíte ešte ďalšiu fazetu alebo ďalšiu vlastnosť tohto vzťahu medzi architektúrou, totalitarizmom a tými, ktorí tú architektúru vytvárajú. Prosto totálne režimy, bohatí investori, to sú tí, ktorí vytvárajú prostriedky na to, že sa môžu veľké diela realizovať. Nie nadarmo, taký, dalo by sa povedať, najväčší guru súčasnej architektúry, Holandian Rem Koolhaas, vyhlásil, že v podstate jediný režim v súčasnosti, ktorý ešte dokáže niečo poriadne vytvoriť, je Čína, pretože je tam proste totalitný spôsob riadenia spoločnosti. Akurát Číňania si môžu dovoliť plánovať a realizovať v takých mierkach, akých to žiadna normálna demokracia nedokáže, pretože sa to rozpadne po prvých dvoch, troch krokoch, vždy začne to protestovať, jednému sa nepáči to, druhému ono a zrazu sa celý veľký zámer rozpadne.
toho Karfika si pamätáte, čo tam čupel. Tak toto je tá budova, ktorú postavil. Administratívna budova továrne Baťa. Baťa vyrábal topánky, to asi viete. A bola sa 21-tka, lebo mala 21 poschodí a bola najvyššou budovou v Európe, keď ju postavili. Takže nemôžete sa vôbec tomu Karfikovi čudovať, že tam tak čupel a tak sa hrozne tešil, že ten Baťa mu dá nejaký priestor. Karfik nebol žiaden totalitný architekt, keď to tak vezmeme. Pracoval kedysi u Franka Lloyda Wrighta v Spojených štátoch, mal fantastické školy, vynikajúce vzdelanie. Ako náhle sa moci v 48. zmocnili komunisti, čiperný Karfik okamžite pochopil, že sa treba preorientovať a nerobiť už pre Baťu, ktorý bol mŕtvý, pochovaný v dejinách, teda nie mŕtvý fyzicky, ale mŕtvý historicky. A chopil sa ideálnej príležitosti, ktorú vtedy totalitný režim propagoval. Bývanie pre všetkých. Karfik vymyslel prvý panelák v Bratislave. Viete niekde, kde to je? Videli ste ho niekto už? Nie? Prvý panelák je na Kmeťovom námestí. Je to nedaleko internátu Juraja Hronca, internátu Slovenskej technickej univerzity. Niekedy sa tam chodí pozrieť, je to naozaj zaujímavé, v takom malom parčiku stojí. Nikto by nepovedal, že práve Karfik, ten veľký demokrát a Amerikán, ako ho zvykli nazývať, bude ten, ktorý bude projektovať prvý panelový dom. Lenže práve to, čo sa naučil u Baťu, to znamená poskladať budovu z jedného elementu, obrovskú, nekonečnú, tak to potom výborne uplatnil na bytovej výstavbe. Takisto dokázal z jedného prvku panelu poskladať celé baráky. Ďalší architekt, ktorý vlastne bol, dalo by sa povedať, Amerikánom, Jiří Kroha, architekt, ktorý sa preslávil medzi vojnami svojou bohemskou povesťou, naozaj umelca avantgardného, všetko, čo s tým súviselo, od krásnych návrhov, moderných víl, cez bujare večierky a publikovanie v rôznych časopisoch, rozvážanie sa na autách a tak ďalej, charakteristický bohem, tak nakoniec skončil jeho najväčšie dielo v podstate je práve tento projekt. Projekt na socialistické mesto Nová Dubnica. A Kroha, ktorý bol vlastne hlavnou postavou v medzivojnovom období toho avantgardného, toho tej presadzovania myšlienky modernej architektúry, to znamená žiaden ornament, všetko jednoduché, všetko racionálne, tak sa úplne otočil v priebehu niekoľkých rokov a naprojektoval takéto sídlo, ktoré nemalo už s tými jeho myšlienkami abstraktnej architektúry nič spoločné. Až na jednu vec, keby sme chceli Krohu odsúdiť, že vlastne prevrátil plášť, tak by to nebolo celkom tak, pretože práve myšlienka toho socialistického mesta, to znamená mesto, ktoré je naprojektované pre nejakú komunitu, ktorá žije spolu, mesto, ktoré si tá komunita ešte aj fyzicky sama vybuduje, pretože k tomu bola samozrejme nútená. A mesto, ktoré je ukážkou bývania pre pracujúceho, ktorý dostal zrazu to najlepšie, čo predtým bolo určené len pre šlachtu a pre boháčov. Takže všetko to, o čom on sníval vlastne medzi tými vojnami, keď hovoril o tom, že architektúra má slúžiť pre všetkých, dokonca urobil taký úžasný výskum, ktorý nazval sociologický fragment bývania, kde sa zaoberal tými rozdielmi, koľko musí vytrpieť robotnícka žena, kým navarí obed, lebo je obklopená, neviem, nejakým neporiadkom a nedostatkom a špinou a koľko málo času tomu venuje buržoázna žena, ktorá má slúžku, teda žiaden čas tomu nemusí venovať. Proste toto celé on analyzoval vo svojich príspevkoch alebo v svojom príspevku na sociologický fragment bývania. A vlastne, síce v inej forme, ale v podstate to nakoniec práve v Novej Dubnici realizoval. A je Nová Dubnica nejakým spôsobom totalitná? Kto si už pamätá, že tí, ktorí tam prišli bývať, vlastne museli odpracovať povinné brigádnické hodiny na výstavbe týchto domov? Kto si už pamätá, že to bolo práve to obdobie, kedy množstvo ľudí, ktorí nesúhlasili s režimom, putovali do väzenia a do jachymovských bani, ktoré boli iba cez kopce na Morave? Prosto to si už nepamätá takmer nikto. A keď robili naši študenti prieskum, že obľúbenosť bývania práve v tomto mestečku, tak vlastne sa ukázalo, že všetci ľudia sú mimoriadne spokojní, že sa im páčia tie zdobené paneláky,
že vlastne sa im tam výborne žije, že je tam veľa zelenia a nikto si už nepamätal, že to malo nejaké negatívne politické súvislosti, ten začiatok toho ich obytného prostredia. Toto tiež nevyzerá veľmi demokraticky, však tak to vyzeralo terajšie na meste Slobody na začiatku alebo v prvej polovici 20. storočia. Bratislavčania vedia, že sa tomu hovorilo Firšnal, kedysi to bolo vlastne vojenské cvičisko. A je to ďalší priestor bratislavský, ktorý nám nádherne ukazuje, ako vlastne, ako sa môže ten totalitný režim alebo tá absolútna vláda premietnúť do ovládnutia verejného priestoru, premietnúť do architektúry, ale ako vlastne to ani nie je absolútne nikdy možné. Toto bolo miesto, ktoré, ako som už povedala, bolo vojenským cvičiskom, tomu zodpovedá aj spôsob, ako ho využíval ten totalitný režim slovenského štátu, ale samozrejme, že mu vôbec nestačilo to, že sa tam budú producírovať hlinkové gardy alebo niečo podobné. Chceli sa ho zmocniť architektonicky, lebo to bolo dôležité. A uzmysleli si, že práve toto územie je ideálne miesto na to, aby postavili novú vládnu štvrť, lebo Bratislava, veľké hlavné mesto obrovského významného slovenského štátu, to teraz trošku ironizujem, nemala stále vládnu štvrť a na takú im hlavné mesto sa patrilo, aby nejakú získala. Takže usporiadali vtedy vlastne pod kuratelou zase prezidenta republiky jednu velikánsku medzinárodnú urbanistickú architektonickú súťaž, ktorá mala určiť, ako to tá vládna štvrť bude vyzerať. Čo bolo zaujímavé a možno charakteristické, pretože už to bol totalitný režim, že už nebola tá súťaž verejná. Ešte tá Národná banka na začiatku, tam sa mohol hocikto prihlásiť, ale teraz už nie. Mohli sa prihlásiť iba tí, ktorí mali slušný arijský pôvod a boli teda vyzvaní nejakí Nemci, nejakí Taliani a zo pár Slovákov. Medzi nimi Emil Belúš zase, aj keď ten posledný návrh, čo tam vidíte, ten je z neskoršieho obdobia. Taliani, samozrejme, lebo tých sme mali radi, to sa nám páčilo, ako tam v tom, ako to ten Mussolini staval. No a čo je trošku kuriozita, tento človek, o ktorom si vtedajší režim myslel, že je Slovák, pretože mal slovenského otca, ale v skutočnosti žil v Čechách a to znamená, že v tom čase sa vlastne nemal na Slovensku ani len vyskytovať, napriek tomu ho z nejakého nedorozumenia pozvali a ešte z nedorozumenia tú súťaž aj vyhral. No to je zase typické pre naše prostredie, že ono, nech už je tá totalita premyslená akokoľvek, tak na Slovensku sa to nikdy, chvála Bohu, nedotiahne do tých úžasných extrémov, ako to dokážu veľké krajiny, ako je Nemecko alebo vtedajší sovietský zväz. Vidíte tu teda niekoľko návrhov, ako sa zmocniť toho obrovského priestoru a vidíte, že Gočár, ktorý bol v podstate vyškolený v zmysle modernej architektúry, tak uvažoval v menších mierkach, Taliani obrovské monumentálne priestory. A keď si pozriete na Emila Belúša, ktorý v tom povojnovom období dostal objednávku, aby vypracoval plán na Slovenskú technickú univerzitu, ktorá sa vtedy založila a mala zaujať miesto v vládnej štvrte, ktorá sa samozrejme nikdy nepostavila, tak vidíte, že sa dosť silno inšpiroval práve Talianmi. To znamená, tá jeho inklinácia k takému spôsobu premýšľania sa znova prejavila a ono možno ani nebola tak veľmi podmienená tou totalitou, keď vidíte, že 47. rok ešte žiadna totalita už a ešte na Slovensku nebola. Keď sa aj pozriete na to, ako Taliani plánovali, že bude na meste vyzerať, porovnáte to s tým, ako ono vyzeralo krátko potom, ako sa budovy, prvé budovy univerzity postavili. Toto je dnešná fakulta architektúry, strojnícka fakulta, toto je poštový palác, dnes ministerstvo telekomunikácia, neviem čo všetkého, tak tá podobnosť je zjavná. To znamená, že istý prirodzený sklon nášho prostredia vidieť sa práve v tých talianských vzoroch tu stále je. A ono nie nadarmo, možno tá jediná veta, ktorá sa nejak objavovala v tom období slovenského štátu, ktorá niečo hovorila o vzťahu Slovenska k Taliansku v smysle architektonickom, ktorá sa stále spomína a povedal ju básnik Jan Smrek, ktorý asi všetci poznáte, lebo ste sa ho na literatúre učili, hovorí o tom, že talianska kultúra je pre Slovákov to najdôležitejšie. To je ten zdroj, to je niečo, k čomu sa Slovensko vždy vo svojom kultúrnom premyšľaní obracia. Znie to pateticky, typicky pre 43. rok, keď to Jan Smrek napísal, ale súčasne ako keby svojím spôsobom
veľmi dobre vystihol to premyšľanie slovenských tvorcov a ich inšpiračné zdroje. Tak to nakoniec dopadlo na meste v už, by som povedala, v tej posttotalitnej dobe, keď ho začali po 68. roku pomaly plánovať a realizovať. Možno si niektoré, teda vy si určite ani už nepamätáte kvôli svojmu veku, to je súsošie Klementa Gottwalda od sochára Bartfaja, toto je fontána Družba od sochára Juraja Hovorku a celý koncept námestia robil architekt Juraj Hlavica. Ukazujem to preto, že vidíte, ako vlastne vedela tá kvázi už posttotalitná moc veľmi podobným spôsobom, ako tá totalitná počas slovenského štátu verejný priestor využiť na rôzne manifestácie. Práve toto námestie bývalo centrom rôznych lampionových sprievodov pri príležitosti Veľkej oktobrovej socialistickej revolúcie a podobných absurdných zhromaždení, ktoré veľmi úzko súviseli s celým tým ansámblom prezentovania sa komunistickej strany v režime bývalého Československa. Tu dokonca vidíte zase nastúpený celú tú garnitúru vrátane Gustava Husaka, keď sa na meste v tom 80. roku otváralo. Je však to námestie totalitné dnes? Je totalitné, alebo je skôr naopak absolútne liberálne, keď sa tam preháňajú psíčkari, feťaci, proste všetci skateri, každý, kto tam chce byť, tak tam je a nájde tam svoje prostredie. Ťažko povedať, že či vlastne ten záujem totalitnej moci s námestím nebol spojený len preto, že to námestie je veľké a že tam zase tá idea toho monumentálneho, toho veľkého priestoru, cez ktorý sa dobre dajú akékoľvek idei prezentovať pred verejnosťou. Keď si vezmeme zase tých architektov, ako to vlastne s nimi bolo, že či oni boli totalitní alebo neboli totalitní. Dušan Kuzma sa celé obdobie Československej republiky pracoval alebo vyskytoval na Vysokej škole výtvarných umení ako profesor, to znamená, aby ste mohli povedať, že bol spojený s tým režimom. Navrhol budovu múzea pamätníka SNP, to znamená objednávka, ktorá súvisela s režimom, aj keď samozrejme vznikal ten pamätník v období práve tých mäkkých 60. rokov, ale súčasne kreslil takéto utopie, ktoré nesúviseli s totalitným režimom, ale vôbec nie. Práve naopak súviseli s tedajšou medzinárodnou diskusiou, s uvažovaním rôznych zoskupení, ako bol anglický Ashgram a podobne. To znamená, že hovoriť o Kuzmovi ako o totalitnom architektovi zase nemôžeme. Môžeme hovoriť o týchto ako o totalitných architektoch, ktorí navrhli most Slovenského národného povstania alebo nový most v Bratislave. O tom sa často hovorí, že je to výsledok totalitného plánovania. Veď sa kvôli tomu zbúralo celé Podhradie, to sa tak zvykne hovoriť. Bolo to naozaj tak, veď tí architekti vlastne, keď si vezmete ten projekt, ani sa nezdá, že by tu niečo búrali a dokonca na ich vykonávacom výkrese vidíme, že synagóga, ktorá sa nakoniec zbúrala, tu stále stojí a vôbec im nevadila. Tak tiež je to také nejasné, že či to boli tí architekti, alebo to bol skôr ten režim, ktorý spojil jedno s druhým a vlastne za projekt výstavby skryl trošku aj to, že chce to mesto upratať, lebo to je vždy idea každého totalitného režimu, že sa snaží prostredie upratať. Snaží sa ho zbaviť starých, historických, nepoužiteľných pre neho, samozrejme nepoužiteľných budov. Snaží sa očistiť to, čo tam zanechali predchádzajúce režimy, aby to vymazalo z hlav ľudí. A snaží sa samozrejme nastoliť nový poriadok, ktorý bude reprezentovať tú šťastnú budúcnosť, ktorú tým svojim obyvateľom práve tou svojou ideológiou ponúka. Veľmi podobné to bolo aj pri Novom moste. Nový most mal slúžiť ako prepojenie, ako krok Bratislavy na opačný breh Dunaja, kde sa mala rozvíjať ako nové satelitné mesto Petržalka. A samozrejme pri tejto príležitosti bolo dobre sa vysporiadať s tou rozpačitou minulosťou prvej polovice 20. storočia, ktorú reprezentoval práve Podhradie so svojimi malými domčekmi, zväčša opustenými samozrejme, keďže tam predtým bývali židovskí obyvatelia, ktorých vysťahovali a v horšom prípade odviezli do
do koncentračného táboru. Dnes most SMP alebo Nový most je považovaný za jednu z najlepších diel architektúry, modernej architektúry na Slovensku, keď bola nedávno taká anketa, že ktorá stavba je najlepšou stavbou 20. storočia, bola to anketa laickej verejnosti, nie odbornej, tak vyhral práve tento most. To znamená, že zabudli, a tá verejnosť už zabudla, že sa niečo zbúralo, alebo to už prestalo byť dôležité, alebo to architektonické dielo je aj s prihliadnutím na to, že kvôli nemu muselo padnúť niečo iné, stále rovnako významné a zaujímavé a pútavé pre verejnosť. Opäť vidíme, že vzťah toho totalitného a architektonického diela je naozaj veľmi zložitý. Hovorila som o tom, že architekti v období totalitného režimu sa zaoberali aj inými úlohami ako tými, ktorí im totalitný režim predkladal. Architekti však neboli žiadni disidenti. Disident môže byť človek, ktorý sa vôbec nezúčastňuje na verejných objednávkach alebo nevstupuje s režimom do žiadneho dialogu, nevykonáva pre ňo žiadnu činnosť, ale to je pre architekta skoro nemysliteľné. Keď ste tam videli tých čupiacich, klačiacich a poklonených architektov, tak ste videli, že najväčšia meta pre každého tvorcu, pre architekta je ten dom postaviť. To znamená to dielo, ktoré on v tých svojich myšlienkach vytvorí, tak nakoniec premietnúť do reality. To je najdôležitejšie. Takže tieto projekty, ktoré tu vidíte, ktoré navrhol zoskupenie VAL, boli to žilinskí tvorcovia, dve architekti, jeden výtvarník, často sa zvyknú interpretovať ako utopické návrhy. Keď sa však s tými architektami rozprávate, oni vám povedia, že boli naozaj presvedčení o tom, že toto olympijské mesto Helios, ktoré malo byť umiestnené nedaleko Lomničaku na štítoch tatranských, že oni to mysleli vážne, že proste niečo také sa naozaj bude dať postaviť. Takže nebola to žiadna činnosť, len disidentská do šuflíka, bolo to projektovanie budúcnosti, ktorému ozaj verili. A čo je ešte zaujímavé, že paralelne s tým, ako tvorili tieto vízie, ktoré boli samozrejme pre vtedajší režim nezaujímavé a možno ich naozaj bral ako nejakú disidentskú činnosť, tak súčasne sa zaoberali dielami, konkrétne architektka Mecková bola jedna z členkov toho VALu, sa zaoberali dielami, ktoré režimu slúžili. Je to budova bývalého obvodného výboru komunistickej strany Slovenska v Žiline, za ktorú dokonca dostala významnú architektonickú cenu. A kreslila ju skoro paralelne s tými utopickými projektami. To znamená, že zase tu vidíme, že sa nedá povedať, nedá sa oddeliť, že toto je typ nejakého totalitného architekta, ktorý iba slúži komunistickej strane, alebo iba slúži, ja neviem, Hlinkovej garde. A toto je nejaký architekt, ktorý je úplne iný, je to disident, ktorý si doma niečo čmára do šuflíka. Tá minca má vždy obe, aj rúba, aj líca, a tak je to aj pri architektoch. Exemplárnym príkladom takého architekta je aj Štefan Svetko, práve ten, ktorý bol hlavným mozgom, hlavným tvorcom, ktorý navrhol budovu Slovenského rozhlasu, ktorá sa často zvykne označovať za pomník totality. Štefan Svetko bol architekt, ktorý sa veľmi výrazne podielal na spoločenských udalostiach práve v 1968 roku. Bol jedným z tých, ktorí vlastne iniciovali spoločenské zmeny, jedným z tých, ktorí potom ostro protestovali proti invázii vojsk Varšavskej zmluvy do Československa, a za to bol aj potrestaný, vyhodený zo všetkých možných organizácií. A ako sám hovoril, nikto mu nebránil projektovať, ale svoje projekty nesmol podpísať. Dokonca keď túto budovu dostávali, tak ho ani len nepozvali na jej otvorenie, dokonca tam teda nesmel prísť. Napriek tomu, z druhej strany, by sme mohli povedať, že rozhlas, ktorý chcel takýmto významným spôsobom vstúpiť do mesta ako jedna obrovská štruktúra, ktorá sa chcela zmocniť celého prostredia okolo Mýtnej, Vázovovej a Radlinského ulice, tak vlastne bola zase totalitným projektom par excellence. Bolo to monumentálne dielo a ešte k tomu spojené s niečím takým, čo hlása tú ideológiu široko ďaleko, to znamená rozhlas, veď to je práve ten nástroj, ktorým sa všetky tie totalitné myšlienky dostávajú do spoločnosti. Či je dnes možno považovať rozhlas za totalitný, ťažko povedať.
Dodnes sa nájdú ľudia, ktorí ho kritizujú a ktorí považujú tú formu za totalitnú. Ja k tomu dodám len to, že taká formy sa v tom čase vyskytovali najmä v japonskej metabolistickej architektúre, ktorá nemala s totalitným režimom vôbec nič spoločné, takže ono je to zložité. No a nakoniec tu máme príklad, ktorý asi viacerí dôverne poznáte. Petr Žalka. Králikárne, socialistické, totalitné mesto. Áno, aj keď si prečítate tieto slova, ktoré sú tam napísané, tak pochopíte, prečo Petr Žalka vyzerá tak, ako vyzerá. A vonkoncom tie slova nesúvisia vôbec s ničím totalitným. Sú to vety, ktoré pochádzajú z Atenskej charty, z charty, ktorú v 33. roku spísali moderní architekti európsky, ktorí sa už nemohli pozerať na to, ako nešťastne vyzerajú európske mesta, kde je hlučná doprava, kde je všetko zašpinené exhalátmi, kde ľudia žijú v nevyhovujúcich podmienkách, v úzkých uličkách, kde sú všetci chorí na tuberkulózu a podobne. Snívali o tom, že raz budú mesta vyzerať takto, že budú v zelení, budú tam veľké domy, v ktorých všetci budú v rovnakých bytoch, bez rozdielu spoločenských vrstiev šťastne nažívať. Výroba bude oddelená od bývania, všetci budú mať k dispozícii voľné plochy, aby mohli sa rekreovať, aby sa tam mohli hrať ich deti a podobne. Nič ušľachtilejšie sa ani nemôžeme vedieť predstaviť. Práve títo utopisti, ktorí snívali o tom, že takto sa Európa premení, nakoniec spôsobili, že v Európe, nielen na Slovensku, ale v Európe od britských ostrovov až po hranice na Úrale, tak je Európa zaplavená modernými sídliskami, ktoré samozrejme vo väčšine prípadov nedopadli tak, ako o tom títo utopickí architekti snívali, ale že s utopiami to už je raz tak, že keď sa premenia z idei do reality, tak vyzerajú väčšinou úplne inde. To je ďalšie poučenie, ktoré by sme si mohli zo vzťahu totalitného a architektúry zobrať, že ani ten najlepší nápad nemusí byť taký najlepší, keď sa realizuje. S Petr Žalkou to začalo fantasticky. Veľká medzinárodná urbanistická súťaž, ktorý sa zúčastnilo 150 architektov z celého sveta, od tých spomínaných japonských metabolistov, ktorí tam vymysleli takéto šialené štruktúry, až po Američanov, Britov, Francúzov, prosto všetci chceli riešiť mesto na zelenej lúke, mesto, ktoré malo mať 150 000 obyvateľov, úplne nové mesto, satelit Bratislavy. Súťaž naozaj dopadla veľmi zaujímavo, keď si vezmeme tie návrhy alebo ukážku tých návrhov. Ale už na začiatku sa objavila zase tá chyba, ktorá tu stále vyplýva z tých našich pomerov malých slovenských, že sme si nevedeli vybrať jeden návrh, ale hneď 5. 5 a pre istotu každý iný. Takže z tých 5 každých iných návrhov nakoniec malo vzniknúť nejaké spoločné riešenie, čo sa samozrejme rozpadlo hneď v priebehu najbližších 5 rokov. A rozpadlo sa to ešte aj preto, že tá obrodená, tá taká, som povedala, optimisticky naladená spoločnosť 60. rokov sa po invázii vojenskej Varšavskej zmluvy totálne prelomila do deprimovanej, unudenej, otrávenej a zničenej spoločnosti normalizovanej v 70. rokoch. To znamená všetko, už nikto nebol ochotný riskovať, už nikto nebol ochotný vziať na seba osobnú zodpovednosť za nejaké experimentálne a zvláštne riešenia. Všetci boli radi, že môžu ako tak prežiť a robiť vlastne len to nevyhnutné. Toho je obrazom Petr Žalka. Vidíte tu nejaké čísla, stále ostáva tým najväčším sídliskom, aké sa vôbec podarilo realizovať, preto je zdrojom ohromného záujmu pre nielen pre historikov architektúry na Slovensku, ale myslím v celosvetovom meradle, pretože je to naozaj unikátny projekt a unikátne v tom zmysle, akú ohromnú vitalitu vlastne dodnes vykazuje, že niečo, čo vzniklo v nejakých 60. rokoch ako možno nedokončený projekt, vlastne provokuje architektov a plánovačov dodnes a pretvára sa spôsobom, ktorý určite neočakávali ani tí architekti, ktorí kedysi v tých 30. rokoch spísali tú Atenskú chartu.
To už môžeme hovoriť dnes, keď vidíme, že tá petržalka nejakým spôsobom sa modifikuje z toho sivého a nezaujímavého sídliska na živý, zaujímavý organizmus. Nemysleli si to samozrejme v 70. a 80. rokoch, toto pre pripomenutie alebo pre ukážku tým, ktorí ste strašne mladí, takže to netušíte, akú vlnu práve toho takého disidentského odporu rozpútala výstavba sídliska. To je taká ukážka dvoch iniciatív, jedna naozaj nezávislá umelecká, Jozef Jankovič, asi najvýznamnejší slovenský sochár v druhej polovice 20. storočia, toto bola jeho výpoveď na tému panelové sídliska. A technický magazín bol taký, som povedala, skryto protirežimistický odborný časopis, ktorý vychádzal v 80. rokoch a organizoval takú súťaž, ktorá sa volala Urbanita, a tam mohli architekti, ale nielen architekti, aj laici, posielať svoje návrhy, ako by sa dali sídliska prestavať. A toto je jeden z takých najúspešnejších návrhov v 86. roku, keď v oblasti architektúry na Slovensku, aj v Československu, zúrila tzv. Postmoderna, to znamená, keď sa zase začali objavovať tie antické stĺpy a podobné veci, ktoré mali zlepšiť náš dojem z tej modernej abstraktnej architektúry. Tým sme sa vlastne prepracovali aj už úplne na záver. Zase tu vidíme tie tri diela, ktoré sme si na začiatku ukazovali. A možno teraz už máte aspoň aké také tušenie, že prečo sa môžu, ale aj nemusia nazývať totalitnými a možno už budete vedieť, keď sa najbližšie dostanete do Novej Dubnice, sa pozrieť na architektúru trošku inými očami, nielen cez to jej vizuálne, ale aj tým, že má nejakú históriu, má nejaké súvislosti, v ktorých vznikala. Posledná kvízová otázka. Čo je toto? Kto vie, čo to je? Celý názov. Toto. Stena, to je dobré, ale to neobstojí, to nestačí. Toto som vám už ukazovala. Pamätáte si, odkiaľ je takýto záber? Skadiaľ to je? Tá sa slečna hlásila, áno. Perfektné. Chcete mať cyklistickú mapu vo Bratislavských sídliskách? To ďalšie sa vás už nebudem pýtať, lebo to je príliš ľahké. Tak to by bolo jednoduché. Teraz sa môžete, tuším, pýtať radšej vy mňa, keď máte nejaké otázky k tej téme, ktorú sme tu práve načali. Áno, ďakujem pekne našej dnešnej hostke, to bol, myslím, úplne fantastický pohľad do minulosti slovenskej architektúry a mnohých veciach. Naozaj som ani ja som nemal tušenie o ich pôvode a ako vznikali v kontexte tých politických nejakých debát a nejakých myšlienok minulosti. Tak ja by som teda teraz otvoril priestor na diskusiu, ak teda máte nejaké otázky. Tak nech sa páči. A možno, kým si ešte rozmyslia nejakú otázku, tak ja by som sa spýtal, pre mňa také tie príklady také naozaj najzreteľnejšie nejakej totalitárnej architektúry alebo toho, ako tie elity kedy si v minulosti dajme tomu znásilnili tú architektúru, využili ju a naozaj poznačili ten život tej spoločnosti. Hlavne v tých krajinách, kde na západ od našej, tak pokiaľ viem, tak veľmi často sa k takýmto budovám, objektom je taký veľmi zvláštny vzťah tej spoločnosti k tým objektom, v tom mysle, že oni ako keby boli zamrznuté v čase, ako keby tá spoločnosť istým spôsobom ich nechávala tak pomimo a nechcela ich nejakým spôsobom sa dotknúť práve kvôli tej minulosti, ktoré sa tam odohrali. Napríklad, ja neviem, v Norimberku, čo bola postavená tá kolonáda, kde sa schádzali ako nacistické elity. A chcem sa spýtať, že či si myslíte, že či aj na Slovensku existuje nejaký taký príklad naozaj takej spoločenské averzie voči nejakej takej budove, a ak nie, no podľa mňa asi nie. A že prečo asi to tak je u nás? Myslím si, že to má také dve odpovede, tá otázka. Jedna je tá, že ako sme si tu už niekoľkokrát v priebehu tých pár minút povedali,
v tých menej exponovaných režimoch, ako bolo práve na Slovensku vždy ten prípad, že tu naozaj ani to totalitné usporiadanie sa nedokázalo tak vyšpičkovať, tak to súvisia aj s tou architektúrou, že nikdy tu nevznikala architektúra, ktorá by bola až tak monumentálna, až tak znásilňujúca to prostredie. To znamená, že tá spoločnosť väčšinou si tú averziu ani nemala prečo vytvoriť, lebo tá architektúra ju až tak neprovokovala. Keď si vezmeme naozaj diela, ktoré vznikali v Nemeckej ríši počas nacistickej vlády, to boli extrémne monumentálne diela, ale aj ten ich program spoločenský bol naozaj extrémny a viedol k fatálnym následkom pre to spoločenstvo. U nás, ako ste videli, aj ten reprezentačný dom, tak sa tiež zvyklo tomu Žilinskému divadlu hovoriť. To si už ľudia dnes vôbec nepamätajú. Nespájajú to jednoducho s tou tiež si myslím veľmi problematickou minulosťou, čo ten dom má. Ale na druhej strane zase vidíme budovy ako je napríklad Dom odborov v Bratislave. Alebo mnohokrát budovy, ktoré boli práve sídlami tých obvodných alebo okresných výborov komunistickej strany. Alebo domy, ktoré súviseli nejak inak s výkonom tej ideológie. Tak do istej miere má tá spoločnosť rezervovaný vzťah. Dom odborov je vlastne na poli rozpadnutá architektúra, ktorú si nevie tá súčasná spoločnosť nejakým spôsobom osvojiť, nevie k nej zaujať stanovisko, nevie ju využiť, je to také rozpačité. Takisto si myslím, že veľkým problémom bola napríklad dostavba Národnej galérie. Premostenie určite všetci poznáte, ten veľký hliníkový, alebo teda ocelový most prekrytý takým hliníkovým odkladom, ktorý často mali ľudia tendenciu spájať s komunistickou ideológiou, s tým, že sa tam nejakým spôsobom prejavila komunistická ideológia, ktorá vstupovala do umenia, ktorá prenasledovala istých umelcov a nedovolila im vystavovať práve v tej budove a podobne. Takže dlho sa hovorilo po prevrate v 89. roku, že tú architektúru treba zbúrať, pretože to je symbolom toho prorežimistického úpadkového umenia. Nakoniec sa ju podarilo zachrániť, práve sa začala jej obnova, rekonštrukcia. Myslím si, že to je fantastické, pretože tá architektúra vlastne reagovala na vtedajšiu architektonickú diskusiu, je typickým obrazom toho veľkého gesta, takého brutalizmu, ktorý sa v tom období vyskytoval vlastne vo všetkých európskych krajinách a nebol vôbec znakom nejakého komunistického režimu. Ťažko povedať, no architektúra má ohromnú výhodu na rozdiel od umenia, ktoré je explicitne iba samé za seba, ale architektúra je vždy v prvom rade užitkovým umením, to znamená slúži nejaké funkcie a pokiaľ ten dom dokáže slúžiť funkcii primerane tomu užívateľovi, nikto nepochybuje o Novej Dubnici, lebo všetci tam majú fajn byty, proste majú kde parkovať, majú tam ihrisko, majú tam obchody a vôbec sa nezamýšľajú nad tým, že je to vlastne jediný ucelený príklad toho, ako sa stalinistický spôsob, teda naozaj extrémne totalitný spôsob uvažovania o architektúre dostal na Slovensku. Je to aj z časti to šťastie, že naozaj toho zabúdania, že architektúra v prvom rade funkcia, až potom dlho nejaká ideologická súvislosť. A možno ešte jednu otázočku by som mal, že či je možné uvažovať o súčasných biznis centrách alebo shopping centrách ako o totalitnej architektúre? Iste súvisí to s ideou toho mocného investora, ale myslím si zase, že v našom prostredí tá mierka stále nie je dostatočne veľká na to, aby už sa o tom dalo hovoriť, aj keď možno v súvislosti s tými veľkými projektmi, ako je trebárs Lamačská brána, neviem, či viete o tom veľkom novom projekte, ktorý má vzniknúť medzi diaľnicou a krematóriom a Devínskou novou vsou. To už sú naozaj také gigantické zámery, ktoré určujú, by som povedala, život tej spoločnosti do takej miery, že možno by sme v tom niečo totalitné mohli vidieť. Ale minimálne by sme v tom určite mohli vidieť ten syndrom stavania. Edifice Complex to nazval jeden britský kritik, veľmi výstižne si myslím, ktorý hovorí o tom, že ako mocní tohto sveta chcú vlastne vytvárať naše hmotné prostredie.
a súvisí to bezprostredne s tým, že kapitál vám dáva tú predstavu, že naozaj ste mocní a môžete ovplyvniť prostredie v obrovských súvislostiach. A to si myslím, že toto je každému naozaj mocnému developerovi vlastné. Je to vlastné aj reprezentantov režimov. Ani nemusia byť totalitné. Spomeňme si len, určite ste viacerí boli v Paríži a často sa hovorí o veľkom parížskom projekte, ktorý vlastne inicioval francúzsky prezident Mitterrand, ktorý rozhodne nebol totalitný prezident. Napriek tomu sa rozhodol, že postaví v Paríži sériu budov alebo zafinancuje výstavbu série významných verejných stavieb, ako boli knižnice, múzea, športová hala, ale konkrétne aj to moderné sídlo La Défense s tým obrovským oblúkom moderným, ktorý má byť nejakým naprotivkom historického víťazného oblúku. A to všetko robil preto, aby vlastne zanechal o sebe stopu v dejinách. Proste ako náhle, asi ľudské existencie je to prosto prirodzené, že ako náhle má dostatok finančných prostriedkov, dostatok možností toho riadenia, že to vie ovládnuť, tak prosto má sklon týmito gestami sa zapisovať do hmotného prostredia a ovplyvňovať históriu. Ďakujem pekne. Máme nejaké otázky? Ja by som sa chcel opýtať, že aký máte postoj ku zbúraniu Teska na Kamennom námestí a hotela Kyjevu? To ste sa dotkli teraz tej témy, ktorá vlastne bezprostredne súvisí s tým, čo sa kolega pýtal, že bývalý obchodný dom Priora a hotel Kyjev vlastne u mnohých evokujú to spojenie, alebo teda pripomínajú spojenie s totalitným režimom. A dokonca sa zvykne hovoriť, že nebyť totalitného režimu, tak by nikdy nemohli v centre mesta také niečo postaviť, lebo. Ale ako sme videli práve pri tom texte tej Atenskej charty, to bolo niečo, čo súviselo s predstavou modernej architektúry, že je nevyhnutné vlastne upadajúce historické prostredia, najmä na periférii historických jadier, pretvoriť na niečo moderné. Bolo to jav, ktorý sa objavil v mnohých európskych mestách, objavil sa aj v Bratislave. A architekt Matušik, keď toto dielo staval, tak vlastne robil presne to, čo robili jeho rovesníci v iných európskych centrách. Takže ja si myslím, že práve táto architektúra nás svojím spôsobom dáva do veľmi zaujímavého medzinárodného kontextu, že to je určite z architektonického hľadiska interesantné dielo, ale súčasne hlavne si myslím, že je to obraz toho nejakej historickej vrstvy tej našej minulosti, ktorá nám hovorí o tom, ako sa Bratislava vyvíjala, že sa nejakým spôsobom vyvíjala aj v tých 60. rokoch. A preto si myslím, že práve dnes poučený celou tou históriou už je asi absurdné, aby sme časti svojej minulosti proste vyzmizikovali a vybúrali a nahradili niečím, čo bude predstierať, buď že to je ešte tá minulosť, alebo naopak bude gestom zase nejakého aktuálneho silného developera, proste silného komerčného kapitálu. Takže myslím si, že je to súčasť bratislavského prostredia, ktoré je dôležité pre pochopenie toho mesta. Pripadá mi absurdné to búrať, ale to je moje stanovisko v tomto je veľmi, veľmi očividné a jasné, lebo sa dosť výrazne exponuje práve v tej diskusii proti zbúraniu toho komplexu, takže neviem to úplne možno objektívne posúdiť, okrem toho práve staranie sa alebo rozmýšľanie nad tým, ako sa máme vlastne stavať k architektúre druhej polovice 20. storočia, ktorá v podstate už by mohla byť predmetom pamiatkovej ochrany. Či ju máme akceptovať ako historickú architektúru a máme ju preto chrániť a nejakým spôsobom nachádzať pre ňu nové využitie, alebo naopak máme podľahnúť nejakému emotívnemu výkladu a spojeniu s tým, že áno, bol to vtedy režim, ktorý bol do veľkej miery vytváraný práve komunistickou stranou, ktorá narobila rôzne negatívne alebo spôsobila rôzne negatívne procesy a javy v našej spoločnosti. To je ešte stále otázka, je to stále téma na diskusiu. Ako to vnímate vy? To by ma celkom zaujímalo. Je to veľmi zaujímavá stavba, aj tak by som to nazval. A bolo to postavené
Je to obložené teda z travertínu, čo je dosť drahý materiál a tak. Ale neviem, ja by som to ponechal ako tak, lebo je to naša história, minulosť. A neviem, ďalej. Kto by to ešte ponechal? To by, fakt povedzte, kto by nezbúral Kyjev a Prior, tak teraz dvihnite ruku, prosím. Kto by nezbúral? Teraz kto by nezbúral? Áno, ďakujem, a teraz kto by zbúral? A prečo? Dobre, tak toto je krídlo, toto sú opozičníci. Tak, prečo by ste to zbúrali vy? No, tak keď chcete niečo búrať, musíte vedieť prečo. Či len tak, spasie? No pouvažujte, ale mňa to naozaj zaujíma, ako to vás nechcem teraz provokovať. Keď bude dobrá odpoveď, bude aj mapa. Vyzeráte na cyklistu, to by ste mohli oceniť. A ešte sa pýtala ďalších opozičníkov, vy si tiež pripravte, že prečo. Všetko sa nahráva. Tak aspoň jeden dôvod, a keď dvihnem ruku, to je ako, že musíte mať nejaký dôvod. Alebo sú to len emócie, že fuj, to je hnusné. Nesympatická budova, alebo to, čo sa okolo nej deje? Ten samotný slad a okolo toho, tej budovy. Dobre, tak vzhľad akože nemáte rád travertín a nemáte rád také tie dlhé, veľké plochy a to, čo sa deje okolo, že sú tam bezďaci a proste takí všelijakí. Dobre, to je legitímny dôvod. Máte ešte niekto nejaké ďalšie dôvody? Vy ste hrozne radikálni, že zbúrať, ale potom to nechcete zdôvodniť, že prečo. Ale za to, že ste sa trápili, tak mapa je aj tak vaša. Za to sa budete musieť chodiť pozerať na všetky paneláky okolí Bratislavy. Páči sa. Nech sa páči, máme ešte nejaké otázky? Ja si myslím, že pani docentka veľmi zaujímavú diskusiu otvorila, hlavne preto, že vy patríte medzi generáciu, ktorá naozaj zrejme už nezažila ten režim komunistický, o ktorom sme tu rozprávali. A je naozaj strašne zaujímavé a vlastne poznať váš názor, že akým spôsobom vy vnímate, dajme tomu, to sídlisko, tú Petržalku, v ktorej bývate, alebo čo si vlastne myslíte o tom mieste, aký bol pôvod toho miesta. Koľko bývate v Petržalke? Iba tak málo? Jak je to možné? A čo si myslíte o tom sídlisku? Je v poriadku, alebo nie je v poriadku? Ale teraz mu hovoriť iba tí, čo tam bývajú. Lebo tí, čo nepoznajú, to sa nemôžu k tomu vyjadrovať. Kto sa hlási? Tá slečna vzadu, vy ste hovorili, že tam bývate. Čo si o tom myslíte, že aké je to sídlisko? Ako dlho tam už bývate? No tak to už musíte. Čak, ale skúste len povedať, čo sa vám tam zdá dobre a čo sa vám zdá naopak zle. Tak ľudia, čo tam nebývajú, tak sa tam nevyznajú. Čo je teda dobre, zle, že sa vyznajú a dobre? Že tam je všetko. V podstate na jednom mieste máme kultúrne strediska, zdravotné všetko. Takže dalo by sa povedať, že vlastne myšlienka toho tej aténskej charty sa naplnila v tom, že bývate v zelení, máte k tomu všetku vybavenosť, ale problém je v tom modernom urbanizme, že sa tam nedá vyznať, lebo nemá ulice, nemá námestia, nemá tú tradičnú mestskú štruktúru. Hej. Na to prišli kritici modernej architektúry veľmi skoro, v 60. rokoch, takže vidíte, krásne ste to postihli. Je to presne tak. Ešte kto povie niečo o tej Petrške? Ten taký zelený človek sa hlasí. Povedzte nám niečo o Petržalke, že černá nie je dobré a čo zlá. Povedzte.
Nehambite sa. Tak, mám aspoň všetko po ruke? Áno, to sa zhodneme. Čo ja viem ešte čo. Ale teda sa tam dobre vyznať, najmä turisti, keď prídu. Bohužiaľ, navigovanie to je troška pení. Čo ešte? To sa mu vôbec sa neposmievajte, náhodou do Petržalky chodia turisti a práve preto, že, čo som spomínal, že je to unikátne veľké sídlisko, jedinečné. Dokonca možno ste už zaregistrovali, že chodí taký špeciálny retro automobilový turistický sprievodca, ktorý vás prevedie v nejakej starej Škodovke alebo v čom po socialistickom sídlisku Petržalka. No. Ale vidíte, hovoríte vlastne to isté, čo vaša kolegyňa, že sídlisko je dobré v tom, že sa tam príjemne býva pre tých, čo to už poznajú a pre tých, čo tam prichádzajú, tak to je zložité, hej? Tak ešte máme nejaké otázky. Chcete ísť domov, že? Chápem. Ešte musím urobiť, lebo keď som slúbila za zmysluplné odpovede. Páči sa. Alebo to dajte niekomu, kto sa rád bicykluje. A ja by som sa možno ešte spýtal publika, aký máte názor na, dajme tomu, tú budovu pyramídy v porovnaní s stavbami, ktoré vznikajú dnes. Vedeli by ste nájsť nejaké rozdiely, alebo možno myslíte si, že takýto druh stavieb je hodnotnejší ako, dajme tomu, tie business centra, ktoré sme spomínali? Páči sa vám budova pyramídy, ako je to podľa vás architektonicky hodnotná stavba? Spoločenský? Tak mne sa páči ten nápad tej obratenej pyramídy, ale nepáči sa mi, ako to vyzerá, hej. Že je to taká proste stará a kovová konštrukcia. Proste. Vyzerá to strašne staro a škaredo. Keby to bolo inak spracované, tak by to bolo možno. Hej. Sa mi to viac páčilo. Keď vy pozeráte na nejaký stredoveký hrad, ten je tiež starý, tam vám to nevadí? Ale toto je tak nepríjemne škaredo, že to vyzerá, ako keby to bolo celé zhrdzavené. Aj keď ono to nie je, ale tak pripadá. Zaujímavé, ináč je to veľmi charakteristické pre problémy vlastne pamiatkovej ochrany tejto architektúry, pretože aj samotní pamiatkári vlastne majú problém s tým akceptovať, ako tieto moderné materiály stárnu. Že zatiaľ, čo tradičný materiál ako kameň, keď stárne, tak je vlastne vizuálne väčšine z nás príjemný. Kdežto keď stárne oceľ, alebo PVC, alebo hliník, tak je to spôsob, na ktorý vlastne starnutie nie sme zvyknutí, nemáme to vôbec zažité a preto to skôr vyvoláva nepríjemné emócie. Súvisí to aj s tým, že potom trebárs aj ten Kiev alebo Prior sa častokrát vníma ako ošarpané alebo niečo také v zlej kondícii stavebnej a ono to vlastne súvisí len s tým, že to nevieme akceptovať alebo zatiaľ to nevieme akceptovať, lebo je to pre nás nová skúsenosť. Boli ste už niekto vnútri v rozhlase? To je krásny priestor, nie? Zase na druhej strane. Stará cnojednovka, čo je vlastne v Ružinove, bol akože taký adept na zbúranie, takže čo si o to možno vymyslíte a že či by sa to mohlo zbúrať, nemohlo a prečo to ešte stojí. Keď tam sa vlastne tuším aj ten azbest nachádza, čo je vlastne nebezpečné pre okolie. No, Cvernovku už tretinu zbúrali. Ale ešte stále to je dosť veľká plocha tam. Stále tam ešte niečo stojí. To, čo zbúrali, samozrejme s azbestom súviselo úplne minimálne, pretože zbúrali tú najstaršiu časť, to znamená dominantne oceľové konštrukcie, ktoré ani sa nesnívalo na začiatku 20. storočia o azbeste. Je to taký typický príklad, zase by som povedala trošku takého narábania s mienkou verejnosti. Pretože továreň Cvernovka, teda tie historické budovy, to sú časť z nich, pravím, už je zbúraná, ale časť tam ešte staré stojí.
tak patria vlastne k najlepšiemu, čo vôbec v takej oblasti toho priemyselného architektonického dedičstva na Slovensku máme. A na druhej strane samozrejme je to územie, ktoré je v centre mesta veľmi atraktívne pre ďalšie nejaké investovanie a výstavbu. Takže je celkom logické, že na jednej strane sú tí, ktorí sa snažia budovu zachrániť, to sú tí, ktorí hovoria o architektonických hodnotách, o historických hodnotách a apelujú skôr na to, že by sa mala obnoviť a prispôsobiť dnešným užívateľským potrebám. A potom je tam vlastník tej budovy, ktorým je francúzsky investor, očividne teda bez nejakého, by som povedala, nostalgického vzťahu k našej lokálnej histórii. Ten má samozrejme záujem na tom, aby sa tam niečo postavilo, čo mu priniesie určitý zisk. A tomu zodpovedajú aj také tie dva názorové tábory, že ste spomenuli ten azbest, to je typická taká typické trošku také zavádzanie verejnosti, že sa povie, že tá budova je v niečom nebezpečná, ohrozuje okolie, je problematická buď tým, že už sa zrúti väčšinu tých továrni, ktoré v Bratislave zbúrali, tak sa povedalo, že už sa zrútia, sú staticky narušené, preto ich treba okamžite zbúrať. Nebola to pravda skoro ani v jednom prípade. A takisto pri tejto Cvernovke, keď tam sú azbesty, tak azbesty sú vlastne v tých nových častiach zo 70. rokov, na ktorých v podstate nemá záujem ani pamiatková ochrana, takže tie už mohli byť dávno fuč, ale tie fuč nie sú, pretože tie paradoxne sú pre toho investora možno zaujímavejšie. Takže je to vždy taký rozpor a myslím si, že povedomie naše v našom prostredí, povedomie verejnosti o hodnotách priemyselnej architektúry ešte stále dosť také na okraji alebo nie až také rozvinuté a že už vieme dobre ohodnotiť, že aké máme pamiatky, ja neviem, zo stredoveku alebo z renesancie alebo nejaké barokové kaštiele a podobne a vieme si vážiť historické jadro Bratislavy, ale v podstate, keď sa na tým zamyslíme hlbšie, tak možno podobné historické jadro má skoro každé mesto v Európe, ale práve taký ten vzťah toho mesta, ktoré je obkolesené továrňami, ako bol prípad Bratislavy, že naozaj je územne pomerne malá a hneď za hranicou historického jadra boli industriálne areály. Tu bola unikátna situácia, tu sme skoro už úplne zlikvidovali, že v podstate Cvernovka je možno už posledný, ako tak zachovaný výrobný areál, ešte Matadorka v Petržalke. Tak si myslím, že to je niečo, čo je naozaj veľmi aktuálne na diskutovanie. Je to podobne ako s tou architektúrou 20. storočia, že to je teraz horúca téma v našom prostredí a asi by sme mali najprv prediskutovať, najprv tomu porozumieť a až potom prikračovať k tomu búraniu, lebo ono je vždy jednoduché niečo zlikvidovať, ale veľmi ťažko, alebo teda už sa to vôbec nedá vrátiť naspäť a veľmi ťažko sa to niečím hodnotným aj nahradí. Tak to len toľko na margo Cvernovky. Tak ja myslím, že by som mohol na tomto mieste poďakovať našej dnešnej hostke. Myslím, naozaj fantastickú prednášku na tému modernej slovenskej architektúry. Ja viem, že vás mnohom inšpirovala, podmenila sa zamyslieť možno nad priestorom, v ktorom sa dennodenne pohybujete a ktorom dajme tomu bývate, v ktorom pracujete, že dokážete možno po tejto prednáške vnímať troška tento priestor aj v iných a možno troška komplexnejších súvislostiach historických. Takže ďakujem vám veľmi pekne za vašu účasť.